Všimli ste si jednu vec? Všimli ste si to, že celý tok je zarastený? A aký dôvod môže byť zarastenia? Všimli ste si popri potoku nejaký tieň od stromu? Tým, že sme vyrúbali všetky stromy pri potokoch a riekach, tak vlastne sme dopriali iným rastlinám, aby sa rozmohli a zarastli naše toky. Takže toto je čistý príklad toho, že silou mocou zlikvidovať stromy a nechať zelinu rásť. A potom takéto naše malé kačky sa nemajú už ani kde kúpať, lebo už len na to, pod týmto mostom nerástlo nič. Takže to je čistý príklad toho, že treba všetko vyrúbať a nechať všetko zarásť. Tak sa staráme dôkladne o prírodu. A tu vidíme ten istý potok, len v korunách stromov, to znamená, všetko je to zatienené a žiadne z tých rastlín nám tu vo vode nerastú. Tok je krásne čistý. Samozrejme mám tu aj taký príklad, že túto kúsok nie sú stromy, je to tam také vyčistené a sami vidíte, jak to tam pekne zarastlo. A priestor, kde sa nachádzajú stromy, je krásne čistý tok, bez zbytočných zelín. Takže je lepšie mať popri potokoch a riekach upravené stromy, nehovorím, že aby rastli hájla aj bala, ale jednoducho aj boli upravené a tienili. A tým pádom aj zvieratá môžu plávať vo vode, či kačice, či ryby, či slimáky. Takže lepšie je mať zarastené troška toky ako úplne vyčistené. A potom vlastne, keď máme takéto prostredie, nám tu aj rybičky plávajú.